Len 5 kilometrov alebo tak 9 minút autom od Prešovskej hlavnej stanice. Vo štvrti nových moderných rodinných domov s dosahom autobusov MHD priamo do centra Prešova. Tu v jednej z troch jej častí Dulovej vsi, nazývanej aj Čergov. Už onedlho tu bude pre vás stať zbrusunový, veľkolepý, priestranný, bezbariérový a prízemný bungalov. 5-izbový, bezbariérový a postavený z poctivej tehly. V tom najvyššom úspornom energetickom štandarde A0, alebo ak chcete aj pasívny dom. Na viac ako 7-árovom pozemku s nádhernou terasou a priľahlou záhradou. Napojený na všetky inžinierské siete vrátane internetu. Naprojektovaný s teplovodným podlahovým kúrením, rekuperáciou a kvalitným tepelným čerpadlom. Na jednom až 137 metrov štvorcovom podlaží nájdete všetko, čo potrebujete. Kuchyňu s fantasticky praktickou komorou vedľa, kde si odložíte všetko, čo potrebujete a máte to zároveň hneď po ruke. S jedálenskou časťou pekne prepojenou s priestrannou obývačkou. Kde vám hrejivú romantickú atmosféru bude vytvárať aj panoramatický krb, a to nie len na Vianoce. Z ktorej vyjdete cez portálové odťahovacie francúzske okno na terasu a do vašej záhrady. A jej veľkosť a rozmery závisia len od vás, akú si ju naprojektujete, a to presne takú, akú chcete. Rovnako v ňom nájdete luxusne priestranú spálňu rodičov s miestom napríklad pre celostenovú vstavanú skriňu, kde sa vyspíte ako lordi. Detskú izbu veľkú tak, že sa v nej vyhrajú aj 2 či 3 vaše ratolesti. A čo je veľmi podstatné, nájdete tu aj tú 5. izbu, ktorá perfektne poslúži ako vaša pracovňa. Alebo ak chcete, ako hosťovská izbička pre starých rodičov, ktorí vám radi prídu tie vaše ratolesti načas postrážiť. Samozrejmosťou je priestranná kúpeľňa s 2 umývadlami, hlbokou vaňou pre relaxačný penový kúpeľ, ale aj moderný sprchový kút pre osviežujúcu sprchu. A tiež 2 toalety a dostatočný odkladací priestor pre technické zázemie, práčku, sušičku a všetko ďalšie, čo k ruke v takomto dome budete potrebovať. A pod kvalitne izolovanou strechou cez padajúce schodisko nájdete ešte ďalší úložný priestor, kde si odložíte sezónne veci, vianočný stromček či dátové úložisko. V lokalite, kde oproti nedaleko nájdete aj takýto relax park Košariská s bezbariérovým vstupom a parkovaním, s pieskoviskom a prelieskami pre vaše ratolesti, minigolfom, a kde si zakorčulujete dokonca aj v lete na tomto umelom klzisku. A tu dole si dáte aj skvelú kávičku, čapované pivko, pohár vínka či kofolu, alebo aj niečo dobré pod zup. V podstate cez cestu tu máte novovybudovaný cyklochodník, ktorým sa dostanete z Prešova až k vodnej nádrži rekreačnej oblasti Sigort, kde si vychutnáte či pajkom alebo na korčuliach vychádzku s nádhernými výhľadmi na pohorie Slanských vrchov a okolitú prírodu. A v lete si zaplávate alebo pojazdíte na loďke a tí otužili si vychutnajú vodu nádrže dokonca aj v zime. Predáva sa v prevedení holodom, ale pán staviteľ vám ho pripraví aj do stavu štandard alebo do posledného detailu na kľúč presne podľa vašich predstav a požiadaviek. Tak ako bude toto kvalitné, moderné bývanie v poctivej tehle a v novej štvrti rodinných domov len 5 km pri Prešove a s dosahom autobusov MHD patrí práve vám?
Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.